Predstavíme vám Love Moon hygienickú vložku. Pri súčasnom spôsobe života každá žena sníva o takej hygiene, ktorá jej zabezpečí zdravie, silu a energiu v každom dni. Kvalitná hygienická vložka má poskytovať pocit komfortu, pomôcť pri ťažkých dňoch a pri prevencii ženských chorôb. Ako môžeme vybrať kvalitnú hygienickú vložku? Ak sa pozrieme na balenie Love Moon, vidíme, že balenie je znovu uzatvárateľné. To chráni produkt pred vonkajšími nečistotami. Väčšina hygienických vložiek je zabalená do plastu bez znovu uzatvárateľnej časti. Každý jeden kus je vyrobený na úplne automatickej linke bez zásahu ľudí. Každá časť vložky Love Moon je biologicky odbúrateľná. Dotyk a stupeň pohody. Hygienická vložka Love Moon je aj na dotyk jemnejšia a tenšia ako ostatné tradičné vložky. Test absorpčnej schopnosti. Dali sme 50 ml vody na hygienickú vložku Love Moon a aj na dve vložky inej značky. Po niekoľkých minútach kontrolujeme, čo sa stalo s vložkami. Pri prvej bežnej vložke vidíme, že vreckovka je úplne mokrá. Pri vložke Love Moon materiál, ktorý je súčasťou, absorbuje vlhkosť a tak povrch vložky zostáva suchý. Ani druhá bežná vložka nespĺňa vlastnosti Love Moon. Iné jedinečné vlastnosti. Vložky Love Moon sú ekologicky odbúrateľné, vyrobené spôsobom šetrným k životnému prostrediu. Výrobok je nebielený chlórom, neobsahuje chemické a toxické látky. Vložky nemajú vedľajšie účinky. Môžeme ich používať bez obmedzení. Sú vzduchopriepustné, zabezpečujú voľnosť pohybu. Používaním vložiek Love Moon zmení sa náš životný štýl. Vložka pozostáva zo 7 vrstiev. Prvá vrstva je vyrobená z tenkej vrstvy veľmi mäkkej bavlny. Ďalšia je aniónový povrch. Vzduchopriepustná vrstva zo super tenkej bavlny. Vysoko absorbujúca látka, ktorá premieňa vstrebané výlučky na gel. Druhá vzduchopriepustná vrstva, termoregulačná vrstva a fixačná páska z ekologického lepidla. Ďakujeme za pozornosť.